Ako si vybrala obsadenie na divadelnú hru Tatiana? Tak obsadenie prišlo, tak ako prišlo by som povedala. Väčšinou som sa snažila teda vyberať ľudí, ktorých poznám, ktorých viem, že akože vedia dosť dobre hrať, ktorí majú skúsenosti s hraním a dosť som sa to snažila aj podľa charakteru, či sa na tú rolu ten určitý herec akože tak cíti. A ako mala som niekedy zo začiatku také pohnutky, že by som aj vymenila, ale som rada, že som zanechala také obsadenie, aké je teraz. A čo ťa inšpirovalo k vytvoreniu tohto príbehu a mien postav? No, tak k tomuto príbehu ma asi nič tak extrémne neinšpirovalo. Skôr by som povedala, že ma tak hnala jedna pesnička z jedného muzikálu, pri ktorej som vlastne vymyslela celú hru. Ale inak by som povedala, že tá hra prišla tak svojvoľne. Ja väčšinou neviem, ako tie nápady ku mne prichádzajú, ale prichádzajú ku mňa, je to dobré, že prichádzajú. Čo sa týka mien, tak som sa snažila, či už Kohory, je to teda maďarské meno podľa toho názvu, snažila som sa to trošku tak viac dobovo, viac historicky, aby to tak zapadlo do tej hry. Aby to bolo dosť krátke a rýchlo zapamätateľné. Super, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ahojte, ako ste sa stotožnili so svojou rolou? Tak začnem ja, že ja som sa so svojou rolou stotožnil dobre, sadla mi celkom. Textu som ani nejak veľa nemal a prišlo mi, neviem, čím dlhšie sme to nacvičovali, tým viacej mi prišlo, že som proste sám sebou a lepšie sa mi hrala moja postava. Ja som sa tiež s mojou rolou akože vysporiadal veľmi dobre, keďže som akože taký, bol som tam ten záporak, ten drzák a vlastne text som sa ani neučil. My sme sa naučili text vlastne popri skúšaní, čiže postava mi veľmi bavila. Čo vás motivovalo vydať sa cestou drámy? No, nič ma tak nejak nemotivovalo. Mne to bolo celkom aj jedno a drama vôbec mi nevadí zahrať hociaký žáner, ale drama si myslím, že je celkom sadla. Bavilo ma to aj hrať a myslím si, že sme to zahrali v pohode. Ako už povedal kolega, tak mne je tiež asi jedno, ktorý žáner hráme. Nám šlo asi skôr o to, aby sme chodili na tie nácviky, vlastne sa možno aj tak lepšie spoznali a trávili spolu ten voľný čas, takže to sme vyplnili super, takže sme boli veľmi radi. Super, ďakujeme. Pôsobíte v tomto vašom zoskupení už od začiatku? No vlastne áno, začínali sme akože so základnou zostavou, kde nás bolo, neviem, bez Vilka sme začínali a bez Katky Učníkovej, ktorá a Zariky, lebo to sú vlastne techníci a potom sa k nám pridal Vilko ako záhradník a vlastne opilec. No, ja som mal byť vlastne pôvodne ako náhradník, s tým, že som sa potom zmiešal s takou malou vsúkou mojej role záhradníka do tej hry a vlastne som popri tom robil aj osvetľovača. Kedy vznikol váš súbor a ako dlho pôsobíte? Tak vznikol tento rok, sa mi zdá. To záleží. Nevieme, ale... A ako bola tá otázka? Som tam asi od marca, čiže to by vychádzalo možno nejaké 3-4 mesiace. No. Dobre, a čo vás na hraní tak najviac baví? Tak u mňa, vlastne u tej čašničky, ja si to užívam, lebo akože brigadujem a je to tak super, že neviem, môžem vyjadriť svoje pocity a je to také, ja neviem, oslobodzujúce možno by som povedala. Tak vlastne, že som sa mohol zapojiť vôbec do niečoho iného, vyskúšať si niečo nové a akože užil som si to, no. Dobre, super, ďakujem. A aká bola tvoja obľúbená časť tejto hry? Asi akože celkovo ten koniec, to bolo také, podľa také napínavé, ale ten akože ten koniec nám išiel aj najťažšie, nie, to bola asi taká najťažšia scéna, ale mňa asi ten koniec, to bolo také, že tam sa tak všetko rozuzlilo. Hej, súhlasím, ten koniec bol akože asi najlepší a trvalo to aj najdlhšie, takže tak. A čo vás motivovalo vydať sa cestou drámy?
Tak my, niektorí členovia súboru, sme začali už na základnej škole pod jedným divadelným súborom a potom vlastne neskôr sme prestali, lebo sme odtiaľ odišli a tak nejak zase nám prišiel ten nápad, že by sme mohli opäť začať robiť to divadlo a tak sme sa nejak zoskupili a sme tu. Mňa akože, nie že akože herectvo, že ťahalo, ale bavilo ma to. Také toto celkovo, proste toto prostredie, či už takto akože divadlo, alebo celkovo ma to tak ťahá. Neviem, baví ma to akože, veľmi sa také divadlo, to všetko. Chcete sa dráme venovať aj do budúcnosti? Tak za mňa áno. Určite áno. Dobre, ďakujeme. Ako to vidíte vy s vašou budúcnosťou? Chceli by ste pokračovať aj naďalej v tomto divadelnom zoskupení? No, určite by sme sa chceli ďalej podielať na ďalších vystúpeniach nejakých, či už to bude akože ako herci, alebo tiež takto ako technici. Budem súhlasiť s kolegyňou. Boli sme teda radi, že sme mohli byť tejto hry súčasťou a budeme radi, ak sa aj ďalšie takéto hry súčasťou. Aká bola vaša motivácia pri tom, ako ste sa vydali na cestu drámy? Tak motivácia, určite sme chceli sa akože nejak zapojiť a angažovať, možno nejako pomôcť v tejto divadelnej hre. Ako prebieha spolupráca medzi vami jednotlivo? Ako to prebieha, keď nacvičujete alebo keď chystáte nejakú divadelnú hru? Akože medzi všetkými? Áno. Tak na cviky sme dohodli, máme vytvorenú teda skupinu, kde sa dohadujeme a už akože tu na mieste sme sa dohodli, že čo všetko treba spraviť a ako, kedy. A viete nám predstaviť aj ďalšie plány do budúcnosti? Pripravujete ďalšiu hru? Ďalšie plány, myslím, že sa plánovalo buď pokračovanie Tatiany, alebo možno aj nejaká ďalšia iná divadelná hra. Super, takto sa tešíme, ďakujeme. Ďakujeme.